Kto príde na Slovensko, hovorí, že misky sa nám tu prechádzajú po uliciach. Čo potom vo Venezuele? Cestovateľ Michal Chmeliar vie svoje. Venezuelčanky naozaj vyhrávajú Miss Universe celosvetovo, možno ne každým rokom, ale stále. Ale ja v praxi sa vždy divím na tých uliciach Venezuely, že kde oni ich schovávajú. Juhoameričanky všeobecne sú naozaj temperamentné, veľmi pekné dievčatá a ženy, ale v tej Venezuele vonku na uliciach ich až toľko veľa nenájdete. Podľa mňa tam majú nejaké špeciálne farmy, kde ich dochovávajú a potom posielajú rovno súťažiť. Ale sú aj iné krajiny, kde nájdete veľmi pekných ľudí všeobecne, lebo je tam zmiešanina toho domorodého indiánskeho obyvateľstva, príchodcích Španielov, respektíve Portugalcov z Európy, plus tam bolo dovezených veľa Černochov z Afriky a toto všetko vytvorilo zaujímavú medzirasu mestikov až mulatov a to všetko je tam namiešané na niektorých miestach vo veľmi príjemnom pomere. Toto bola zároveň pozvánka od Michala Chmeliara z Byčice na zajtrajší cestopis v zákrute o Ekvádore. V cestopise zákruty sa ideme zahriať do vrcholiaceho leta, odkiaľ práve prišiel cestovateľ sprievodca Michal Chmeliar z Byčice. Ekvádor je maličká krajina v rámci Južnej Ameriky, tam v porovnaní s tými veľkými obrami, ako je Brazília, Argentína, Kolumbia dookola, tak naozaj je veľmi malá. Má len nejakých 13 miliónov obyvateľov. Ale je to taká veľmi príjemná krajina v tom, že práve to svojou malou rozlohou ponúka v zásade všetko, kvôli čomu sa do Južnej Ameriky chodí. Nájdete tam veľmi pekné, veľmi príjemné pobrežie a pláže, sú tam vysoké hory, Andy, horolezecké výstupy sa dajú urobiť. Na ekvádorskom území leží aj kus amazonského pralesa. Človek nemusí prelietavať obrovské vzdialenosti, respektíve cestovať veľmi dlhé hodiny autobusom a má to takú Južnú Ameriku celú v kocke. Aká je doprava v Ekvádore, rozvinutá auta, cesty, infraštruktúra? Pri Ekvádore trošku sa to už lepšuje, ale keď to tam bol prvýkrát pred 5 rokmi, tak niektoré úseky ešte boli len také polné prašné cesty a úseky nie veľmi dobre zjazdné a dlho to trvalo. Postupne sa táto situácia zlepšuje, ale to, čo jazdí na ekvádorských cestách, veľmi porovnateľné s tým, čo nájdete v Peru, v Bolívii, vo Venezuele, v Paraguaji. Sú to autá od tých obrovských amerických veľkých Chevroletov, nákladných až po niekedy až homemade autá, domáce výroby. Niečo z niektorého auta zostalo, domáci zručný, k tomu ešte prirobili nejaké časti, nejakú kapotu a takéto tam ešte stále bežne vidieť. A je to zaujímavé minimálne v tom, že aj spôsob jazdenia je trošku iný, ako je bežný Európan naučený. Niekedy, keď človek, ktorý tam priamo vhupne, tak má strach z toho, čo sa deje na ulici, ale oni jazdia štýlom, hovoria tomu domáci, že se cuenta con todo. To znamená, že sa počíta so všetkým. Oni jazdia veľmi tak zostra, veľmi drzo, veľa sa trúbi. Klakson sa nepoužíva na také ako vyprovokovanie niekoho, ale používa sa to ako bežný spôsob dávania vedieť, že vchádzam do zakruty, že odniekiaľ vychádzam na hlavnú cestu, aby aj tí ďalší vedeli, že teda sa blížim. Takže klakson sa používa vo veľkej miere a nie je to vyslovene brané ako provokácia. U nás, keď vás niekto vytrúbi, tak každému vstupne adrenalín, neviem kam. A je veľmi málo dopravných nehôd na to, akým štýlom sa tam jazdí práve kvôli tomu, že šoféri všetkým počítajú. Doprava celkovo v Južnej Amerike je zaujímavá tým, že tie veľké linkové autobusy fungujú naozaj veľmi dobre a sú na oveľa vyššej úrovni ako tie európske, na ktoré sme zvyknutí aj čo do komfortu, ale tá mestská doprava, tá je zaujímavá tým, že tam málo ktoré mesto používa nejakým spôsobom linky, ktoré by boli označené takým štýlom, ako vieme tu, že číslo 3 ide odtiaľto potiaľto, 28 ide odtiaľto tam. Tam každý autobus má napísané také cedule, že kadiaľ prechádza a takisto každý autobus zamestnáva, nazvime si to, že nadháňača. V tom autobuse celý deň jeho pracovnou náplňou je to, že musí visieť z okna. Kričí tú koncovú zastávku, respektíve zastávky, ktorými sa prechádza. Ľudia vedia, že teraz ten autobus tu pribrzdí, oni si vypočujú, že ktorý ide tým smerom, kadiaľ idú, oni do toho naskočia a ten nadháňač potom, keď sa pohnú, tak on ich priamo v autobuse potom povyberá nejaké to cestovné. A potom ďalej kričí a tí, ktorí potrebujú ísť tým smerom, tak iba zakývate, nemusíte hľadať miesto, kde sú nejaké zastávky, nástupišťa, hoci kde na ulici, kde započujete, že ide autobus, ktorý kričí váš smer, tak mu zakývate, oni vám pristavia a odvezú vás tam. Čierny pasažier neexistuje. Iba že by ste boli veľmi dobrým kamarátom buď nadháňača alebo šoféra. Pokračujeme v spoznávaní druhej domoviny cestovateľa sprievodcu Michala Chmeliara z Byčice. Všade, kam sa človek pozrie, banány. Hlavne pobrežná časť okolí miest Guayaquil a Machalia. Tadiaľ, keď prechádzate autobusom po tej pobrežnej panamerickej ceste, niekoľko dlhých hodín prechádzate iba medzi banánovými plantážmi a to sú obrovské kusy, obrovské lány celého toho pobrežia. Totižto v Ekvádore má banánovník veľmi priaznivé podnebie, veľmi dobre sa mu darí a pri takomto špecifickom rovníkovom podnebí viete
ten banán, konkrétne tie niektoré šľachtené druhy. Ten trs na tom banánovníku dorastie každý druhý týždeň, takže to sú naozaj vysoká, veľká, obrovská produkcia a dodnes je Ekvádor jeden z najznámejších aj najväčších vývozcov banánov na svete. Takže nemali by sme sa pozerať pejoratívne na pomenovanie Banánová republika. To určite nie, aj keď teda veľká časť exportu Ekvádoru závisí práve od banánov, ale Ekvádor, keby ste navštívili hlavne tie už väčšie mestá, ako je Quito, Guayaquil, Cuenca a tak ďalej, tak sú to mestá veľmi porovnateľné s tým, čo nájdete v Európe. Akí sú ľudia v Ekvádore? Nielen pre Ekvádor, ale pre celú Južnú Ameriku platí. V porovnaní s nami objektívne by sme mohli povedať, že majú oveľa horšie podmienky na život, na prežitie, na prácu a tak ďalej. To ich prežívanie života je oveľa také radostnejšie, oveľa. Ja by som povedal, že v každom prípade šťastnejší sú, aj keď čo do materiálnych statkov zďaleka väčšina z nich nedosahuje takú tú európsku úroveň. Kriminalita je častá téma. Pri Južnej Amerike sa veľa ľudí bojí práve takýchto záležitostí. Ja by som to povedal tak, že v Južnej Amerike v podstate za posledných 5 rokov som strávil viac času ako kdekoľvek inde na svete a nikdy sa mi nestalo nič zlého čo do kriminality. Okradli ma v Paríži, takže pre mňa z mojej skúsenosti je Paríž najnebezpečnejším mestom na svete, ale v Južnej Amerike treba dbať na to, že my tam jednoducho svietime. Každý z nás tým, že sme bieli, sme vyšší ako domáci miestni indiáni, tak budíme záujem, budíme pozornosť a je v zásade len potrebné neprovokovať ich tým, že nenosíte na sebe nejaké veľké drahé reťaze, prstene a tak ďalej, že niečo, čím na prvý pohľad upútate pozornosť. Netreba chodiť na miesta, kde sa všeobecne vie, že sa na tie miesta nemá chodiť. To znamená, sú isté štvrte, favely. Pokiaľ už idete tam vás na to každý 3-krát upozorní, aj ten, ktorý vás tam dovezie, že tu si naozaj treba dávať pozor a pokiaľ cez to všetko tam človek ide, tak už musí počítať potom so všetkým. Čo špeciálne ste ochutnali, respektíve teda určite z tej domácej kuchyne? Kuchyňa Južnej Ameriky líšia sa trošku kuchyne na pobreží, tam je to samozrejme zamerané na tie morské potvorky a tieto záležitosti. Veľmi vyhláseným jedlom je ceviche, je to taká juhoamerická obdoba japonského sushi. Veľmi známym jedlom sú argentínske čilské stejky, brazílske čurrasco je takisto preslavené. V Andách je tradičným jedlom domácich cuy, to znamená morské prasa. To, čo my máme v teráriách ako domáceho miláčika, tak oni to chovajú v chlievikoch a bežne to potom teda aj konzumujú. Voči tomu tiež má väčšina Slovákov také nejaké psychologické zábrany. Zase v Amazónii tam sa zase dajú ochutnať napríklad aj pírane, rôzne druhy riečnych živočíchov. Veľmi veľa sa je zemiaky pochádzajú z Južnej Ameriky, veľmi veľa sa aj kukurica takisto pochádza odtiaľto z Ant. Hoci Južná Amerika patrí medzi rozvojové krajiny Južnej Ameriky tam patria, tak čo do štatistík, Južná Amerika zďaleka nie je hladovým kontinentom. Jesť je vždycky čo. A jedia radi, jedia často a jedia veľa. Ak máte doma prestreté, aj vám dobrú chuť a za juhoamerickým slnkom pôjdeme ešte raz. V druhej časti relácie mal dnes solo cestovateľ sprievodca Michal Chmeliar z Byčice. Už vás niekedy vyšetrovali v autobuse? Ekvádorský autobus sa stal súkromnou pojazdnou ordináciou. Aciclovir kréma, aplikár tre veces al día, si Michal zapamätá navždy. Aciclovir je krém na pery. Toto je nápis, ktorý mám dodnes niekde odložený na tej krabičke. Išli sme z hôr od jazera Kilotova zase späť do civilizácie z takého trekovania z hôra. Som mal úplne rozpúkané pery od slnka, od vetra, od zimy a v podstate v súkromnom autobuse bola jedna lekárka. Tá mi napísala, že toto mi pomôže. Takže aciclovir kréma, aplikár tre veces al día znamená, že si mám zohnať niekde na aciclovir, 3-krát denne si tie pery teda natierať. Zabralo, pomohlo. Ak človeka postretne taká nepríjemnosť, akou rozhod určite je, často ho sprevádzajú nepríjemné ťahanice o majetok, auto. Michal povie, ako riešia sfári v jednom z exotických kútov sveta. Zároveň sa s ním lúčime a ďakujeme za rozprávanie. Jazero Titicaca je známe takým jedným národom. Sú to obyvatelia Los Uros. Oni žijú na trstinových ostrovoch. Tá trstina, ktorá rastie na jazere Titicaca, sa volá totora. Oni tú totoru konzumujú, stávajú si z nej svoje ostrovy, svoje plavidlá, aj svoje domy. Ten ostrov teda obýva vždy nejaká jedna taká rozšírená rodina. Z času na čas sa tá rodina nejakým spôsobom alebo jednotliví členovia nepohodnú. To znamená, že si prenesiete tú svoju slamenú trstinovú chyžu na opačný koniec ostrova a bývate ďalej od toho hnevníka. Pokiaľ nepomôže ani toto, tak príde na rad taký radikálnejší doslova rez, kedy sa zoberie pílka, rozreže sa ten trstinový ostrov a jednotlivé časti rozhádanej rodiny sa od seba oddelia, takže ostrovy Los Uros na jazere Titicaca sa množia delením. Počúvate Zákrutu.